3 dní od piatku do nedele v Žarnovici prebiehala celoslovenská súťaž mladých chovateľov. Niekoľko desiatok mladých ľudí prišlo pred komisiu preukázať svoje vedomosti. Stretli sme sa tu na 17. ročníku vedomostnej súťaže mladých chovateľov. Táto súťaž zahŕňa celé Slovensko, čiže prakticky sú tu mladí chovateľia od Michaloviec až po Bratislavu. Súťažilo sa v kategóriách drobné hlodavce, hydina, králiky, holuby, ovce, kozy, kone, teráriové zvieratá, akvária. Takže je to prakticky zahrnuté v tomto všetko. Súťaž pôvodne mala prebiehať v Žiline, len pre technické problémy bola na poslednú chvíľu presunutá do Žarnovice. Tu ich prichýlila stredná odborná škola. Vynára sa otázka, prečo sa vôbec takéto vedomostné súťaže pre deti organizujú cez prázdniny. Jasné, sú dovolenky a každý si povie, že každý chce ísť niekde oddychovať. Ale tí chovatelia si tie práce už pripravili predtým. A okrem toho, že samozrejme oni sa v tých svojich chovoch vyznajú a poznajú ten svoj daný chov, poznajú tú svoju danú prácu, čiže oni sa nemusia nejak tomu stresovať, takže oni tu len odreprezentujú. Odborná komisia samozrejme im dá testy, poznávačky a pokiaľ sú dobrí, tak akože nevidím v tom problém a myslím si, že ani oni v tom nevidia problém. Okrem skúšania a testovania bol pre deti počas 3 dní pripravený aj sprievodný program. Okrem bazéna aj ukážky leteckých modelárov či vozenie na koňoch. Miestnu organizáciu mali zastupovať 2 dievčatá, no jedna z nich na poslednú chvíľu odstúpila. Hanka Šatarová, ktorá jediná zastupovala Žarnovicu, nakoniec ale zvíťazila. No, vôbec som to nečakala, typovala som druhé miesto a nepostup, ale milo ma to prekvapilo. Trápila som sa s otázkami hlavne ohľadom potkanov a hlodavcov všeobecne. A hlavne poznávačka tam mi dala riadne zabrať. Nie je to moje prvé víťazstvo, je to už možno 6. víťazstvo za radom. A som potešená, lebo posledný krát súťažím, mám 18 rokov, takže už sa súťaže nemôžem zúčastniť. Takže som si túto súťaž užila. Na to prvýkrát som bol veľmi rád, že som sa sem dostal. Písal som o vláškach jarabičích, veľsumkách hrdzavé rabičích a chovám ešte aj bojovnice šamu, ale zameral som svoju prácu hlavne na vlášky jarabičie, kde som popisoval denné prírastky. Väčšinou na týždenné som sa zameral, popísal som tam odchov a zameral som sa najviac na odchov mladej hydiny od veku 1 dňa do veku 12 týždňov. Deckám napriek tomu, že sú skúšané takto cez prázdniny, sa na podobné súťaže vždy tešia. Veď stretnú sa so svojimi vrstovníkmi s rovnakými záľubami. Berú to ako taký malý tábor. Tí, ktorým sa cez víkend v Žarnovici zadarilo, sa opäť zídu už o 2 týždne, tento raz vo vyššej medzinárodnej súťaži konanej v Ostrave. Budúci rok takáto medzinárodná súťaž by sa mala konať práve na Slovensku, a to v Žiline.